30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry PastaDistu. Konferencie, webináre, články, newsletter, blogy, podcasty, Twitter či LinkedIn. Vo svete marketingu naozaj nie je núza o zdroje pre nové vedomosti. Kto ale vie vzdelávanie samého seba alebo vzdelávanie týmu uchopiť naozaj zmysluplne? Ako nové poznatky dostať do praxe ako odlišiť hype od toho, čo je naozaj dôležité? O tom, ako nezaspať na laverínoch, sa budem baviť s Marekom Šulíkom, ktorý šéfuje digitálnemu marketingu v Izador. Izador je výrobca cyklistického oblečenia s celosvetovým záberom. Sledujete reláciu Marketing obedu? Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant Basta Digital. Ak sa vám táto relácia páči, môžete ju odoberať vo vašej obľúbenej apke. Marek, vítaj v relácii Marketing obedu. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Zažil si niečo také, že si bol hladný po vedomostiach a prihlásil si sa do všelijakých možných newsletterov, uložil si si nejaké blogy do záložiek v prehliadači, možno si sa pridal nejakých skupín na Facebooku a potom si to nestihal sledovať? to sa mi deje stále, že, sa, že sa snažím pridávať, hodka, kde, kde, sa dá, kde sú nejaké hodnotné informácie a už že, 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 followujem ľudí na Twitteri, na LinkedIne, veľa, veľa newsletterov som, som sa prihlásil do veľa newsletterov a potom som, som sa musel poodhlasovať, Takže... takže sa odhlasuje, že, že hey, hey. to len tak, že dospemu, ale no, no, ja, ja, som, posadnutý tým, aby som mal inbox akože čistý, hej, takže všetko mám, akože, že keď to nečítam, tak, tak to po, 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 nejakom čase sa z toho odhlasím. No ja ten inbox som vyriešil tak, že to mám v samostatnom priečinku a tým pádom vidím tam niekedy, že 130 neprečítaných, Ej. <laughs> že stáva sa to aj tebe, hej? No ja to chodí všetko do jedného, tak sa to snažím akože priebežne treba nejak spracovať a ja to, to robím tak, že keď ma to zaujíma, tak si väčšinou otvorím tú webovú verziu a tu si uložím akože do záložiek. Nech mi to ale nes nesvieti v tom inboxe. E uh -huh. Považuješ ty ten svoj zoznam zdrojov na vzdelávanie za nejaký hodnotný aset alebo za niečo, čo má nejakú hodnotu? Čo by si len tak napríklad mne teraz neposlal? U určite by som si to poslal no, akože nepovažujem to, to konkrétne, že ten zoznam za nejakú veľkú hodnotu akože asi je tam tá hodnota v tom, že, že už si viem, že, že, čo je kvalitná informácia, čo, čo je bullshit a... Čiže akože už som si to akože prešiel týmto, aby som to nejak odfiltroval, ale nemal by som problém toho cykom pozdielať. Akože nie sú to nejaké že super tajné zdroje, skôr, sú to akože, skôr som si vytipoval nejakých ľudí, ktorí mi vyhovujú a, a tých sledujem. Je nejaký zdroj, ktorý sleduješ už povedzme 10 rokov, alebo 8 rokov, alebo 5 rokov? Aha. Taký niektorý z tých prvých, čo si sledoval hey, ešte povedne, hey, v časoch, keď si bol stážistou Visibility. To je dobrá otázka. No. Asi, asi nie, alebo akože... Hej, že presne, že pamätám, že mám v hlave kopec všelijakých tých MOS, blogov a, a neviem čo, ktoré som akože kedysi že sledoval, že fakt, že som čítal každý, ale, ale vtedy som ako keby to moje zameranie bolo také, že už je, za, už je hej, že som sa viac na to SEO orientoval a tak ďalej a vtedy ma to akože bavilo čítať, dneska dnes by som si už akože článok o SEO asi neprečítal, hej, že dobrovoľne, že to už, je, akože to už ma až tak neláka. Ne, ne Čiže skôr som akože teraz, postupom času som akože skôr ob, ob, objavil nejaké úplne nové zdroje, ktoré som predtým vôbec nepoznal a tak, takže... Asi nie, ale tak občas si pozriem akože nejaké že slovenské blogy, že však visibility blog, tak to musím aspoň raz za čas tam prísť a pozrieť si, že čo máme nové. Jasné, zo slušnosti. Zo slušnosti a z úcty <laughs> <laughs> bývalému zamestnávateľovi. <laughs> Ty tvoríš newsletter Marš, ktorý neviem teda koľko má odoberateľov, ale asi dosť. Teraz 1500. Dosť. Hej, ak... nie, nie je to taká vec, ktorá ti vlastne akože zachránila prdel, jak povieš, že, že vlastne musíš niečo sledovať, keď chceš he. niečo publikovať? He, he presne. Akože v podstate to bol jeden z takých hlavných dôvodov, pre ktorý som vôbec začal ten, ten newsletter publikovať, že presne, aby som zostal v tom krúhu, lebo však vieš, ako to je, že keď nemáš úplne nejakú tú motiváciu, o, tak veľakrát odložíš nejaké články a úplne na ne zabudneš proste a už sa k tým živote nevrátiš a, a ten newsletter je super v tom, že každé dva alebo 3 týždne, ak sa zadarí, sa k tomu musíš akože dokopať a musíš si prejsť tie články a musíš z toho akože niečo vyextrahovať a není to dobré iba, iba preto, že akože čítaš tie články, lebo však jasne vieme, ako čítame, že veľakrát to proste len preletíš, ale tá ťažšia práca na tom je akože vyťahnúť z toho tú pointu, hej, že to je pre mňa cenejšie. Hej. Že ne, ne, necením si na tom to, že musím prečítať 20 článkov a preletieť očami 20 článkov, ale je to skoro o tom, že, že z tých článkov potrebujem vyextrahovať nejakú zaujímavú myšlienku, ktorú dám do toho newslettera a teda akože logicky to musí byť niečo, čo zaujalo aj mňa. Hej, že nebudem tam proste dávať veci, ktoré sú proste, ktoré pre mňa nemajú žiadnu hodnotu, takže v tomto je to fajn, že prečítaš si to, navnímaš to a musíš z toho akože niečo vyextrahovať, nejakú, nejakú, krátku informáciu a tým si to vlastne aj, aj ľahšie zapamätáš. Proste, keď píšeš niečo, tak je to iné, ako keď, len, keď to len prečítaš. V tvojej pozícii, čiže si vlastne šéfom digitálneho marketingu v Izador, tak no. zmenilo sa niečo v tom, že koľko máš času na vzdelávanie? Že povedzme, riešiš to denne, alebo raz za tri týždne, keď píšeš uh -huh. newsletter? Hej, akože v tomto je to úplne super, a akože Izador je len slobodná firma a ne, nefunguje tam na nejakom princípe 9 to 5 a neviem čo, že musím akože robiť, že nemôžem sám seba vzdelávať počas pracovnej doby. Práve naopak je to akože vítané, prichádza s nejakými novými vecami, takže vyzerá je to úplne super a akože vzdelávanie, ja to nevnímam, takže idem sa vzdelávať, že mám v kalendári že nejaký slot, že vzdelávanie, hej, že však proste pracujem a narážam na nejaké veci a keď proste niečo ma zaujme, tak si to odložím do záložiek a proste potom sa k tomu niekedy vrátim, hej, ale akože v tomto je to, je to akože nikto ma nejak nelimituje a, a aj medzi kolegami si, si, sdielame na na Basecampe, zkrátka články, informácie a tak ďalej, čiže je to akože úplne prirodzená súčasť všetkých ja to mám tak, že keď niekto publikuje veľa, to neviem, nechcem menovať, nechcem nikoho uraziť, ale že mi to chodí do mailu proste každé dva dny, Asi, hej, tak no, to, to pre mňa to je hneď, že paralizujúci stav a hneď proste začnem tým, že otvorím, vymažem, otvorím, vymažem, len mi to proste zbytočne plný inbox. Potom končí to tým, že sa odhlasím, keď ma to fakt, že už nebaví vymazávať. Ako to máš v tomto ty? Je pre teba niekto, kto veľa publikuje Takisto ako, je ťažko konzumovateľný, alebo... Hej, hej. V tomto napríklad Ilinčev, ktorý, ja neviem, podľa mňa mi to príde raz mesačne naj, na najvýš, uh -huh. tak je pre mňa úplne, že je super intenzita, že proste raz za čas, akože... Hej. Není som tým bombardovaný, ako to máš ty v tomto. Hej, ja to mám úplne rovnako. Akože že, že sú newslettery, ktoré mi chodia, že každý deň, ale to sú skôr také, že, že sú Mars práve, hej, že, že nejaké technologické a proste biznis veci a tak ďalej, e-commerce že to mi chodí akože nejaký, že ja neviem, že, že z New York Times nejaký newsletter každý deň, ale to akože nečítam každý deň, hej, že to proste to len preletím ráno pri naňajkách, že čítam nie niečo zaujímavé a proste idem ďalej, hej. Ale hej, že keby mi mal, akože tiež, že chodia mi proste newsletter, akože nebudem menovať, ale že, že, chodí mi proste newsletter, ktorý mi chodí, že ja neviem, trikrát do týždňa a teraz akože úprimne nečítam to, hej, lebo to sa nedá, vie? že akože presne ak vravíš ty, že na to proste nedá sa akože každý tretí deň si čítať nejakú, nejakú informáciu a proste snažiť sa nejak strebať, takže, takže mám, mám, to úplne rovnako, že proste chodia mi aj také, že pravidelné newsletter, a, ale tie len tak preletím, ale keby mi chodil od nejakého môjho obľúbeného akože autora newsletter proste viackrát ako, ako raz, dvakrát do mesiaca, tak asi by som sa tiež odlasil lebo proste by mi to prišlo, že strašne veľa. takisto aj z pozície mňa, ako, ako človeka, ktorý posiela ten newsletter, si neviem predstaviť, že by som, akože, ja, to, že by som len tvoril ten newsletter akože viac ako tých jeden, jeden, dvakrát do mesiaca, že to sa proste nedá. Podľa mňa, že to buď na to, že akože máš nejakých ľudí, ktorí to robia za teba, alebo proste sa tomu venuješ akože naplno a, a nemáš čas na iné veci, lebo zase nájsť nice. Tú, tú, nejakú hodnotnú informáciu, tak často podľa mňa je veľmi náročné. Ja som to zažil, ja nepracoval som vo veľa firmách, ale videl som to vo veľa tímoch, že tí ľudia, ktorí sa dokážu nejako na pravidelnej báze udržiavať takto proste e, v tom vzdelávacom cykle, že proste sa na to nevykašľú, tak býva v týme, neviem, jeden, dvaja. Hej. A tí to potom akože servírujú ďalším ľuďom, proste ako si vrátil v nejakom basecampe, alebo v nejakom sleku alebo v nejakom čete. A alebo nejakých pravidelných stretnutiach. A, ako, povedzme, že, že, dokonca, že tak na podnose, že ešte im aj z toho vypíšu, že čo je dôležité a niekedy Aha. to ani už netreba tým pádom čítať. ako to máte vy, Izador? Je to tak isté, akože, že to, čo som len rával, že, že, máme ten bezkem, tak to sa akože založil ja, aj som to akože primárne som to krmil ja, hej, dlhú dobu. A a je to tak, ako hovoríš, že proste tí ľudia skrátka na to veľakrát nemajú čas a ja to nikomu tak už nevyčítam, vôbec to nemyslím nejak zlom, je to úplne normálne, hej, že keď máš svoju agendu pracovnú a proste nechce sa... Čo tý... Ti... ale ty máš tiež svoju agendu, nie? Ja, asi, neviem, ale... Mal a mňa som, neviem, mal som pocit, že sa vzdelávaš hej. akože priebežne stále. Asi, ak, neviem, asi to aj záleží, že ak to, to doma nastavené, akože Hej, mňa to baví, proste, a robím to preto, že sa chcem, akože, že ako, ako marketer sa chcem rozvíjať akože do šírky a, a nie sa iba venovať tomu, tomu jednému, hej, ale zase mám kolegov, ktorí proste akože riešia skôr manažerské veci, hej, a nepotrebujú možno vedieť proste nejak, nejaké teórie marketingové, ako rastú značky a tak ďalej, hej. čiže úplne rozumiem tomu, že, že proste nie všetko akože si prečítajú, a že zareagujú iba na niečo z toho. Ale hej, akože pre mňa je to akože taká súčasť života toho profesného, hej, že proste stále sa, akože, čítať nejaké veci a, a, a učiť sa, ale nevyčítam to nikomu, kto to takto nemá. Som to ani nemyslel, vyčítam alebo nevyčítam, hmm. len aj si povedal, že niekto je manažer, tak takisto sa moja rola počas kariéry nejakým spôsobom vyvíjala, keď hmm. si som riešil iné veci a možno, že som fakt, že každý newsletter od Unicorn Labs čo považujem v Česku za špičku v oblasti PPC reklamy, tak som čítal, lebo mi to prišiel dobrý zdroj a teraz to tiež len preletím, lebo aj tak to nerobím Hej. a potrebujem vedieť tie zásadné veci a väčšinu nie. Hej. A možno, že niekto, kto robí PPC, tak to považuje za primárny zdroj a potom sa stane možno tým lídrom, tak sa zase zaujíma o nejaké manažerské, líderské atď. Presne, no, že, podľa, že, že sa to vyvíja tiež v čase, že ak sme sa aj bavili, alebo tak tiež už nečítam akože SEO články hey, alebo takéto zdroje a tiež som sa posunul možno niekam do iných oblastí. Hej no, že máš teda v tomto pocit, že ten systém, ako sa vy vzdelávate vo firme, že je funkčný alebo by si mm -hmm. nie, niečo na to menil? Podľa mňa je funkčný a, a je to akože, Hej, že toto je samozrejme akože že jedna vrstva, hej, že, že, že máme nejaký BSK, a tam si akože, posielame nejaké články, ale poľa, akože to, to, to určite nie to najdôležitejšie, hej, že, že to, to, akože to, to skutočné vzdelávanie väčšinou prichádza pri nejakých konkrétnych úlohách, hej, že proste, že ideme riešiť novú kampáň a neviem, že išli sme proste, nasádzať prvýkrát televízne spoty, hej, a, a proste tamto vzdelávanie bolo o tom, že zrazu sme sa potrebovali naučiť, ako to vyhodnocovať, hej, ako, ako, na aké metriky sa pozerať, ako, ako to proste porovnávať s nejakými inými kanálmi. Čiže tam zase prirodzene sa učíš veci tiež, ale, ale nie je tak, že akože niekto ti dal na podnose nejaký článok, že toto si prečítaj, ale proste bolo to o tom, že potreboval si vyriešiť nejaký svoj problém, tak si si akože googlil informácie a tiež sa niečo naučil, len to možno si to nevnímal, že, že to je vzdelávanie, ale akože to vzdelávanie bolo súčasťou tej práce, ktorú robíš, takže, takže to, akože vo všeobecnosti by som to takto rozdielal, že aj to moje vzdelávanie je také, že áno, že ja aktívne vyhľadávam informácie a snažím sa akože niečo naučiť, ale potom je úplne druhá časť, to je tá pracovná, že proste robím veci a keďže som v takej firme, ktorá akože dynamicky rastie a proste stále rieši nejaké nové problémy, tak ja akože počas toho sa musím učiť nové veci, hej, že keď, keď som presne chcel toto vyriešiť s tou telkou, tak som proste si musel naštudovať, ako sa robí share of search, ty si o tom veľa, veľa, prednášal tiež a, a proste postupne som sa dopracoval až k tomu, že som sa musel naučiť nejaké základy Pythonu, aby som si proste vedel zautomatizovať tie, tie reporty a aby som, aby som akože si uľahčil prácu, hej, aby som proste na, na tým nemusel sedieť toľko hodín, takže, takže, to je zase taká, taký druhý rozmer toho vzdelávania, že nemusí to vždy o tom, že sadníme si a poďme sa vzdelávať, ale že riešiš veci a po, po, popri tom sa vzdelávaš. Hľadám k sebe človeka, ktorý by sa stal dôležitou súčasťou interného marketingu a predaja v Basta Digital. Otvor si náš YouTube, Facebook alebo blog a uvidíš, že tvoríme veľa kvalitného obsahu. Naša marketingová stratégia naozaj funguje a získavame si vďaka nej dôveru značiek ako OMV, Unika či Allianz. A ak ťa robiť priamo so mnou, napíš mi na LinkedIn. Moje meno je Jan Laurenčík. si spomenul ten Share of Search, tak uh, napadla mi otázka, že ono to bol v nejakej dobe, neviem, kedy to bolo, či na jeseň minulého roka alebo tak, myslím, že Hej. to bolo minulý rok niekedy, tak to, to obletelo to proste z opár tých aj veľkých Hej. webov, uh, aj ako si spomínal na Slovensku sa niečo o tom hovorilo, ale už sa o tom moc nehovorí, že my to stále používame, pri uh -huh. veľa nejakých porovnaniach proste konkurencií a tak, ale znelo to trošku ako taký hype proste, že Hej. ani dokonca to nebol nejaký veľký hype, lebo zase až tak to nerezonovalo, ale že ako ty vlastne odlíšiš to, čo e, je dôležité a možno nejaký hype, že stačí ti to, že veľa ľudí o tom rozpráva, tak si myslíš, že, mm -hmm. že by si mal o tom hovoriť aj ty? Hej, to práve že vôbec, že to ja som, akože ja som docela skeptik, čo sa týka takýchto akože o, nejakých trendov, je, že aplikácie že, a, a, a aj pri tom ktorý sa úplne vyhýbam takýmto témam, vieš, že Facebook niečo zaviedol a TikTok a ja neviem, proste akože takéto veci, ktoré sú ako keby prchavé, hej, že, že prišli veľmi rýchlo a teraz akože nevieš, či to za, za pol roka bude téma alebo nebude. A... Ale, ale akože, hej, že ten Shadow of zase áno, že, že bol to hype, že proste prišlo to z ničoho nič, ale proste nenapísal to nejaký oško, hej, z, na, na, na sociálnych sieťach, že proste toto je next big thing a proste všetci to musíme riešiť, že proste urobil to proste odborník, hej, ktorý sa akože tejto téme venuje proste fakt, že veľa rokov a, a to, že to akože publikoval on a že to on prezentoval ako, ako svoje dielo, tak akože to bola pre mňa nejaká záruka, hej, čiže hej, že... že asi, asi sa na to nepozerám tak, že či to je nová vec alebo stará vec, ale že kto to, kto to akože posúva ďalej, hej? čiže keď to je proste takýto človek ako lesbinet, tak proste to pre mňa bolo, že až, tak asi to teda dáva zmysel, keď takýto človek tomu venoval energiu a proste všade, všade o tom prednáša, ale keď je to proste ja neviem, nejaký clubhouse niečo, vie, že treba si založiť clubhouse, Oh, okay. To som sa chcel spýtať, no. ale som zabudol, ako sa to volá. A ja, inak som sa ti rozmýšľal, že ako to bolo? Včera, že... som, včera som na to myslel, že dám no. to tam, nedám to tam a potom som spal. Jednakže nepamätám si, ako sa to volá. <laughs> nechce, nechce sa mi to googliť, ale som rád, že... No, takže to, no, že to je také, že, že teraz všetci musí robiť Clubhouse, lebo ľudia sú zvyknutí počúvať, lebo proste podcasty a bla, že tak to zase že vieme, jak to dopadlo dneska. Tak, ale ja napríklad som na túto Clubhouse voľnú, nechcem povedať, že naletel trocha. Ale ja som si nemyslel, že to tak rýchlo spadne, lebo ja som videl dokonca slovenských ľudí, no. že tam akože čakali, kým budú mať prístup. Áno, áno. Potom tým, že vlastne si videl, kto v tých miestnostiach tam je, tak som tam videl veľa ľudí, ktorých poznám. Vieš, akože bolo tam, to ký? super, tak... že bolo to vyhajpované presne, že bude tam proste podnikateľe slovenskí úspešní, tam robili proste prednášky a tak a no a jak to dopadlo. Takže si o tom nič nepísal, hej? O Clubhouse som nefizol. No, si vedel, že, tá... že to pôjde do Kitek. Ja, tam... Bol som tam, ale ako iba, som, iba som počúval pasívne. <laughs> nevedel som, že to pôjde do to by som zase, ešte teraz sa opekňoval, ale akože, akože vidím tam jasný rozdiel medzi Clubhouse, vec, ktorá prišla ale, a v nejakom čase a medzi nejakým výskumom človeka, vedca, ktorý ako keby prezentoval nejakú svoju dlhoročnú prácu. Posledný newsletter, čo si posielal, myslím, že to bol posledný, o kroksoch, o týchto gumených topánkach, Dado. tak e, som rozmýšľal pri čítaní toho článku nad tým, či to je akože vyrešeršovaný jeden zdroj, alebo to je viacej zdrojov. Že, lebo som sa pozeral, že OK, pri nejakom grafe nemáš zdroj uvedený, pri nejakom máš, že neviem, nejaký web si mm -hmm. spomínal, linkoval si tam do konca. A som rozmýšľal nad tým, že to je že jeden, alebo je to viacej zdrojov. A Aj. že aká je to vlastne... Prácnosť vytvoriť takýto kúsok obsahu o tých kroksoch. Musíš si prečítať 5 článkov a sám si ich akože nejako pospojať alebo mm -hmm. ako to je? Hej, to je dobrá otázka. No to asi, asi záleží vždy, ale napríklad že konkrétne v tomto prípade to bolo akože vždy tam je, vždy, vždy je akože impulzom nejaký jeden článok, hej, ale veľakrát ten je jeden článok. Napríklad že teraz to bol taký článok, ktorý akože len veľmi tak zvlášť, práve že to bolo že úplne z iného konca. To bolo že nejaká Británii, nejaká reality show proste, kde je akože niečo jak Big Brother a, a tam proste tí, tí účastníci akože, nosili Crocsy a, a, a ten článok bol o tom, že, že počas nejakého finále brutálne akože záujem o Crocsy. a ja teraz som na tým tak, som tak rozmýšľal, že aha, že to je celkom zaujímavé, ale akože prišlo mi to akože málo na, na to, aby som proste to dával do newslettera, tak som si akože začal len proste googliť, že crocs, revenue a neviem čo success a tak a a proste potom som na nejaké lepšie články, hej, ktoré akože išli aj viac do už tam boli proste aj nejaké ten vývoj toho revenue a, a boli tam proste nejaké, nejaké iné veci spomenuté, hej, že trošku viac o tej, o tej marketingovej stratégii, že, že, že ako to vlastne robia. A to už mi prišlo zaujímavé, hej, čiže, čiže konkrétne toto bolo taký, že, že derivát viacerých zdrojov, ale ten podnet bol akože nejaký jeden článok, hej, a, a väčšinou to býva takto isto, že akože i, akože aj pre mňa je asi ideálne, keď, keď akože narazím na jeden článok, ktorý to rozoberá naozaj do, do, detailu a môžem to akože povyťahovať z neho a akože, samozrejme akože odkázať na neho, že vždy, vždy sú to akože, priznané informácie, že nesnažím sa tváriť, že som to ja vymyslel alebo že, že, i, že, to je nejak, že sú to nejaké moje myšlienky. Ale hej, veľakrát zkrátka, to nejde dostatočne do hĺbky na to aby, aby to, ako to aby, som s tým bol spokojný, tak vtedy akože väčšinou googlím nejaké iné zdroje. Uh, raz, a už neviem ani pred koľkými rokmi to bolo, ale včera som si to pozeral, ale pamätám si to, že si napísal taký článok, uh, že, kde si citoval Renda Fiškina uh, a počkaj, ja sa pozriem, jak sa to volá, ten koncept. Uh, T-shaped webmarketer, akože ano. webmarketer v tváre písmena T, Hej. kde vlastne uh, to horné rameno toho písmena to znázornevali tam akože uh, všelijaké veci, ktorí ktorým rozumieš ale iba tak trochu, čiže Hej. máš prehľad Presne. a tá noha toho písmena T znamenala, že v jednej veci máš že veľmi, veľmi hlboký prehľad. Čiže ako Áno. ty napríklad, kedy si v SEO Áno. a možno, že na tom hornom ramene bolo, neviem, PPC, content, neviem čo, neviem čo. Presne. Analytika a držíš sa toho stále, alebo to je podľa teba už akože prekonané, alebo si už na takej pozícii, kde si to nemôžeš dovoliť? Aj, aj. Uh, akože ten koncept podľa mňa není prekonaný, je, je, podľa mňa veľmi dobrý, však on to tiež odnikal, akože asi sa niekde si to prečítal, že to asi tiež nebola úplne jeho unikantná myšlienka. A akože hej, že je, je to dobrý koncept, hlavne keď, keď začínaš, že, že že si proste začínaš robiť v oblasti marketingu, tak proste logicky si vyberieš nejakú jednu tému, ktorá, ktorá ťa baví, ktorá, ktorá, ťa nejakým spôsobom láka. Ale myslím si, že bola by škoda, keby si sa fokusoval iba na ňu. Hej? Že, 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 proste však ten marketing není úplná nejaká raketová veda, že akože nie si schopný učiť sa aj niečo iné, hej, že proste, že teraz budem riešiť iba seo a je to tak tak strašne komplikované, že nemôžem sa venovať niečo, niečomu inému, hej, že není to proste, ako keď si, ja neviem, v, v práve sa orientuješ proste na nejakú jednu, jednu konkrétnu oblasť. Čiže akože podľa mňa, že bola by škoda robiť iba, iba to jedno, hej, lebo proste sa ako keby ochudobňuješ o nejaké spolupráce, možnosti a akože celkovo máš taký užší záber. Čiže... Si si istý, že by to bola škoda, čo si o tom pomyslí taký Pavel Unger? Alebo... Tak Pavel Unger napríklad, akože on tiež má, má presah do UX a do takýchto no, no. vecí. Čiže akože zase hej, že asi by bol, že som SEO človek a idem teraz zabrnúť do kreatívy, hej, alebo, ja neviem, alebo do nejakých proste, viež, iných vecí. Že, že musia, musia, to byť nejaké príbuzné veci. Ale... Ale akože, hej, asi áno, že, dobrý point, že, že sú ľudia, ktorí proste zostanú akože ponorení v tej, v, tej, v tej, jednej oblasti, ako Pavel, Miky, uh, Miky Prokov a tak ďalej, hej, že, ktorých akože baví to, to se, a napríklad mňa to SEO až tak nebavilo postupne, tak to asi poznáš aj ty, že, zkrátka uh, že skrátka som cítil nejakú potrebu sa proste posúvať do, nejakých iných oblastí. A, čiže z toho T, hej, že sa potom tam tie nohy sa ako keby aj tie ďalšie sa posúvali dole, hej, že, že aj to potom som sa viac začal zaujímať o, o, o tie potom som sa viac do tie, do tie dáta, analytiku začal zaujímať. Potom prišiel e-commerce, keď som začal robiť výzador a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže že asi teda môjim cieľom momentálne je, akože, není, že robiť to T, hej, že, že mať jednu oblasť a, a v nej sa ako keby rozvíjať, ale že ich, ich, už ich je viacej, tých, tých moh, hej, čo, nedáva zmysel. A, a, tak, ale akože vo všeobecnosti, ja, hej, že ja sa skôr teraz na to pozerám tak, že, že, že som marketer, hej, že, že, to je to, tá hlavná noha, a, a, popri tom, ako keby do toho sa snažím ešte akože sa učiť nejaké, nejaké iné veci. Hej, že ak som to spomínal, proste ten share of search, tak akože, že, že musel som si, akože, že neviem robiť nič, neviem programovať, hej, ale, ale že našiel som si nejaké skripty, ktoré napísal niekto iný a, a dokázal som si ich upraviť, hej, alebo že potreboval som vytiahnuť nejaké dáta z našej databázy, tak som sa akože musel niečo v SQL naučiť, akože nejak pozliepať nejaké query, aj keď proste v živote som to neštudoval, nie som v tom dobrý, trvá mi to enormne veľa času, ne, nejaký človek, čo to proste pravidel, by ma vysmiel za to, hej, že ak to vyzerá, Uh, ale akože, že pomáha mi to v tej, v tej mojej hlavnej časti, hej, že, že viem, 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 si to nejak proste spraviť sám, hej, uh, a, není to dokonalé, ale akože na, na to, aby, aby, to rozšírilo tie moje skills ako marketera, je to good enough, že to stačí. Nebolo by lepšie, keby si to SQL dal robiť <laughs> niekomu, kto Určite bolo. Bol, ale akože nemáme takého človeka, hej, čiže veľakrát, to tiež asi poznáš, veľakrát si to prostě musíš robiť sám, lebo je to lacnejšie, hej. Není to rýchlejšie, ale je to lacnejšie. Hej. A, a veľakrát aj chceš, vieš, akože mňa to vždy zaujímalo, že prostě to napríklad to je SQL, hej, že tvorí tě queries, lebo je to prostě akože práca, pri ktorej musíš rozmýšľať, hej, že není to proste nejaká pa nejaká činnosť, ktorú akože vykonávaš bez, bez mozgu, hej, ale že naozaj sa tam musíš zamýšľať a to je dobrý tréning. Hej, pamätám si, keď som v našej firme bol najväčší guru na prácu s šítmi a akože fakt som si myslel, že, že bol som v tom podľa mňa, objektívne najlepší a nebolo to tak dávno, Aha. ale dneska akože sa nechytám vôbec no. na, na niektorých kolegov, kolegyne neproste vôbec, že nerozumiem ani čo to tam robia, ale vyzerá to fajn. Hej. Takže asi na také tie veci, čo potom častejšie používaš, tak sa oplatí si nájsť niekoho, kto to bude vedieť robiť lepšie ako ty. Určite, hej, ak, ak, tá firma, alebo ty máš také možnosti a môžeš si to dovoliť, tak určite je to lepšia možnosť. Spomínal si, že sa učíš, alebo určite ako tým aj pri tom, keď nejaké nové veci vlastne skúšate, zapracúvate do nejakých kampaní a tak. A ako to vlastne prebieha? Povedzme, že teraz, keď bol taký, taká vlna, alebo taký, to nechcem povedať, že hype, ale bohužiaľ sa všetci tomu museli prispôsobiť okolo Performance Max kampani. Áno. Tak čo, že ty si to niekde čítal, že Google to zavádza a to asi predpokladám sa dostalo ku veľa ľuďom vo vašom týme. Hej. A potom všetkým dáš príkaz, naštudujte si to a implementujte to, alebo ako to prebieha? Áno, akože v konkrétne v tomto prípade to, to bolo tak, hej. Uh, že skrátka, hej, že, že No, prišlo to na trh, Google to proste zavedol na trh a teraz akože akože že v tomto prípade to zase nebolo iba o tom, že, že musíme to vyskúšať, lebo, lebo je to nové, hej. V tomto prípade tá motivácia bola aj, aj taká, že, že to skrátka ušetrí čas, hej. Že proste však ten performance max, proste vieme, jak to funguje, je to proste blackbox, nemáš tam nič pod kontrolou a proste iba tam nasypeš nejaké asety, hej, texty, grafiky a nejak to funguje, hej. Čo akože, že chápem, že to že veľa PPCčkarov to akože trápi a, a, a proste potom porovnávajú nejaké PNOčka, neviem čo a proste majú pocit, že to performuje horšie alebo lepšie. Že tomu všetkému rozumiem, ale akože že pre mňa to bolo akože tá motivácia vyskúšať to, že OK, tak keď to proste Google takto dáva von a takto to promuje, tak asi si za tým stoja a, a, asi nechcú proste počúvať no, všetkých tých nešťastných klientov, že im to performuje zle, čiže asi to bude OK už, hej. A proste už je tri to čas a môžeme sa radšej venovať niečomu, niečomu ako, ako nahadzovať proste kampane, hej. Tak to bolo, už akože za mňa to bolo easy, hej, že však jasné, správame to proste a videl som, že proste ten performance je OK. Ty, performance tých kampaní je, je v pohode, tak proste super, hej. To mohli sme sa radšej venovať niečomu, niečomu zmysluplnejšiemu. Takže Ke, keby som mal odpovedať na, na tú pôvodnú otázku, že ako, sa, že ako sa rozhodujeme, keď zavádzame takéto novinky, tak vždy tam je akože viacero faktorov. Nikdy to nie je o tom, že musíme to vyskúšať, lebo to robia ostatní, hej, alebo že musíme to vyskúšať, lebo je to hype, lebo teraz všetci to riešia, ale vždy tam akože hľadáme za tým tú odpovednú otázku, že či nám to v niečom pomôže. Ušetri nám to čas, pomôže nám to robiť veci rýchlejšie, budeme proste vďaka tomu, bude nás vidieť viac ľudí, vďaka tomu budeme my lepšie poznať ten trh, ako v prípade toho Share of Search. Čiže ak tam je tento benefit, že nám to uh, prinesie niečo pre nás pozitívne, tak prečo to nevyskúšať, hej? A pri takých strategickejších zmenách, lebo toto bola mm -hmm. taká vec, oh, toto asi potom možno, že Google Analytics 4, neviem či teda... T že, bohužiaľ sa tomu, že pokiaľ chceš zostať v tomto ekosystéme, nevyhneš a ani tomu Performance Max, ale pokiaľ ide o nejaké strategickejšie veci, tak mm -hmm. uh, ako to funguje? Kto o tom rozhoduje u vás, že hej. idete do TV kampane, alebo že používate share of search a asi sa podľa toho, alebo ste používali, asi sa asi podľa toho aj, aj. rozhodovali. Hej, jasné. Uh, akože máme také, že pravidelné nejaké meetingy, board meetingy, alebo takéže že meetingy tých ľudí, tých heads, tých jednotlivých oddelení. A tam sa o tom bavíme a akože tak tam je to o tom, že keď, keď ten, keď to prinašam ja, to, tak, nejako, to všetci zoberú, hej? Nej, to som nechcel povedať bolo by to super, že ale musím ich presvedčiť proste, že čak proste musíš si to akože pripraviť nejak proste sformulovať tie vyšlienky a skrátka musíš tým ľuďom proste ukázať, že keď že keď teraz prehodíme všetky kampane na performance max tak nám to akože nijak neuškodí v nejakom horizonte. Keď teraz začneme sa orientovať podľa share of search a nie podľa toho koľko lajkov majú tie stránky na Instagrame, tak je to určite lepšie pre nás hej, a budeme mať presnejšie dáta Čiže akože vždy, vždy, si to musíš akože obhájiť, tak asi funguje všade. Aj. stáva sa ti, že neobhájíš? No jasné. veľakrát sa, stalo, že som mal, vlastne som bol nieč, o niečom presvedčený, že toto je proste dobrý nápad a poďme do toho, ale tak vždy, keď proste tí proste a ten management tak ty zase sa na to pozerajú cez nejakú inú optiku, hej, tak proste, že chcel som, ja neviem, nejaký tool nový, hej, a teraz akože vedel som si obhájiť, že, že čo nám ten tool prinesie a že proste, že to bude mať nejaké benefity, ale keď sa na to pozrel CFO a keď si to akože zrátal, hej, že, že čo nám to môže priniesť v kontexte ja predajov alebo niečo, tak proste on to tam, on to tam úplne cítil, hej, takže vtedy sme si povedali, že OK, tak na teraz to možno ideme robiť a možno sa k tomu vrátime neskôr alebo nikdy, no, takže, ale to je úplne normálne, však proste, Dobre, Marek, už len jednu vec sa ťa chcem spýtať a to je, že čo si ty dáš dnes na obed? <laughs> Aj to, to je otázka veľmi ťažká. Ešte neviem. Pôde teraz do práce, ešte potrebujem dokončiť nejaké veci a, a asi, asi, asi pôjdem potom do Fútkurtu a dám si niečo. Tam máš veľký výber. Tam veľký výber, dám si, dám si niečo zdravé. <laughs> Dobre ďakujem pekne, Marek. ja Ďakujem za pozvanie.